Nech sa páči. U nás celý svet doma pričaní. Áno. Dovolíš? Musím vás upozorniť, že pod vplyvom alkoholu vás nesmiem pustiť domov. A to čo má Počúvaj ty, znamená? Rambo, ja mám normálne kúpené lístky, a je jedno, či som pod vplyvom alkoholu teraz, alebo bude potom, jasné. Počúvaj ma. Či sa krám dostať do rúbového fotra, počuješ ma? Fotra som tu nevidel, tak si dávaj bacha. Čo má byť? Bacha, aby si ho ešte videl. Nechaj ho, dobre? Nechaj ho. Poď. Díky. Wow. Ty sa nezdáš.